Bolelo raz jedno mesto. Malo úžasnú históriu a vládol v ňom kráľ Richard. Richard zbožňoval, keď sa v meste nič nedialo a všetko iba stálo. Voda, rybník, projekty, aj doprava. Preto nedal opraviť most, navádzače a neriešil prepojenie medzi juhom a severom. Lebo ak by sa to všetko rozhýbalo, autá by začali chodiť svižne a on by mohol dostať z toho prievan. A tak je Trenčín jediné krajské mesto, ktoré nemá ani vlastné divadlo. Občas sa stalo, že do mesta prišli nejakí cudzinci, pocestní hostia, či nebodaj turisti. Ajajajajaj. To sa kráľ Richard vtedy veľmi nahneval. A aby ich odradil, prikázal nestarať sa o stanicu, a to za žiadnych okolností. Mesto však muselo za tento vrtoch draho platiť. A Richardovi vôbec nevadilo, že na pozemkoch pod stanicou priživoval niekto iný. Richardovi sa veľmi páčili obrázky. Preto mu jeho radcovia nosili neustále nové a nové. A neboli to hociaké, ale také tie veľmi, veľmi drahé, ktoré ukazovali, čo sa má v meste postaviť. A hoci sa nič z toho nepostavilo, Richard vedel na tieto kresbičky minúť milióny euríčiek. A jeho úradníci, aby vyhoveli jeho veličenstvu, boli takí pomalí, až to pomaly boli. A zábudliví. Dokonca zabudli aj na to, kam dali dôležité listiny od mestských pozemkov. A preto súd nemohol konať v prospech mesta. A tak to bolo v meste, kde všetko bolelo. Bola to veľmi smutná, ale pravdivá rozprávka. Je preto najvyšší čas rozlúčiť sa s kráľom Richardom a zvoliť si nový, veselší príbeh pre naše mesto.